dávno zamknutom meste, v starom dome, ktorý si už nepamätá, odkedy je na svete bývala veľmi starenka. Ešte aj meno malo zvláštne, Carmagnola. Či to kedy videl svet? Také smiešné meno? Susedia si medzi sebou šepkajú, že možno kedysi vystupovala v cirkuse a možno iba trochu popletená. Ale teraz, keď je vo svete ľudí, nepoužíva svoju moc, iba občas. A potom si trochu zabosovuje. Veru, a nedávno sa rozhodla, že dačo vyparatí. Blížil sa totiž sviatok všetkých Ježibát. Pre účastníčky je dokonca tento sviatok dôležitejší ako Vianoce. Preto si musí zopakovať všetky zaklinadlá. A na to, ako sa jej darí, sa teraz všetci spolu pozrieť. Čári mári, tmavá noc, kúzma volám na pomoc. Myší chvost a konská riva, nech je zo mňa mačka sivá. No veď preto, funguje to. Husie pierko, vtáčia stopa, zosi psa, sladkosti chopa. Kde sa to všetko vzalo? Mňam, to je moje, daj mi to. Nie, nedá. Zabralo to. Juchu, juchu, zaklinadlá máme v suchu. Sloní chobot lebia laba, nech je zo mňa Ježibaba. Nič to, musím ešte trochu potrénovať. Kde som len založila moje kúzelné knihy, starodávne knihy, od nich magických receptov a zaklinadiel. Aha, moja metla, vyskúšacie štartovacie zaklinadlo. 1, 2, 3, 4, 5, čarodejská metla leď. Ale čo to? Metla vôbec neposlúcha. Ako by aj mala, keď je celkom ohrízená. Potvorské myši, práve na mojej metle si museli brúsiť zuby. Ohryzená metla jednoducho na nič. Musím niečo vyhútať. Už to mám! Pred obchodom s rybami predávač každý deň zametá chodník. S naučičkou metlou iste mu na slavnosť požičia. Beda. Obchod bol už zatvorený, s tým Carmagnola nerátala, tak ju to rozšulilo, že si nevedela spomenúť na čarovné zaklínadlo, čo by jej pomohlo dostať sa dnu. Ako sa tak durdila a pajdila, zazrela za bránou vo dvore snehuliaka. A správnemu snehuliakovi nesme chýbať metla. Hurá, som zachránená! Biela koza, čierna krava, táto metla, tá pravá. Čierna noc, bielý deň, túto metlu zaraz chcem! Aké krásne pochmurné miesto! Presne tu by som chcela bývať. V opustenom dome by som mohla kúzliť a čarovať až do sytosti. A nemusela by som sa báť, že ma niekto odhalí. Keď Carmagnola prestala snívať, všimla si, že dom nie je celkom opustený. Tak, ak usilovné mravce v ňom pochodovali ľudia s doskami a vrecami cementu. Čo to stvárajú? Prečo ničia toto nádherné miesto? Chceme tu bývať a dom treba opraviť. Je to pre nás všetkých veľmi ťažké, hlavne teraz pred Vianocami. Biela koza, čierna krava, táto metla, tá pravá, čierna noc, bielý deň, túto metlu zaraz chcem. Už aj mi ju daj, lebo bude zlé. Požičam ti túto metlu, ale najskôr mi povedz, na čo ju potrebuješ. Vieš, ti
ježibab a moju starú metku mi ohryzali myši a teda nefunguje. Myslel som si, že ježibaby neexistujú. Naozaj sú všetky zlé? Prirodzene, aby však ostali hrozostrašné, musia sa udržiavať v kondícii. Vieš, poda, ktoré sa časom odmečia, stávajú sa z nich milé sterenky, čo sa počas prázdnin s láskou starajú o zbožňované vnúčatá. Vypiekajú všakovaké koláčiky a variajú sladké kakao. No hrozné. Ja nemám starú mamu. Nevieš, kde by som nejakú mohol zohnať? Páčila by sa mi taká... Nie, aj keby som vedela, tak nepoviem. Robiť niekomu radosť mi však nerobí dobre. Už aj mi daj tú metku a práca mi z očí. Tigri okolevý chvost, už mám toho dosť. Žabíslic a rybia kost, strší so mňa zlosť. Požičam ti tú metku, ale musíš mi sľúbiť, že splníš moju podmienku. Vrátiš sa sem aj so svojimi priateľkami a nám pomôžete. Tak čo, súhlasíš? O niekoľko dní Adam na oblohe zhľadal 6 čudných stvorení. Keď sa lietajúce čuda priblížili, spoznal Karmanovu. Karmaňola, tu sme! To je Karmaňola, prišla nám podať so svojimi priateľkami. A sa rozhodneme pracovať, urobíme tak výlučne v noci. Nesmie tu zostať ani živá duša. Naše pracovné postupy sú totiž prísne tajné. Ježibaby sa z nevoľu pustili do práce. Vôbec sa im nechcelo pomáhať ľuďom, iba čarodejníkom, bosorákom a netvorom. Tak sľub je sľub a Karmanova nechcela chlapca sklamať, vyriekla teda svoje pracovné zaklinadlo. Usilovné včely, nech sme rýchlo v cieli. Pracovité bravce, chce sa nám do práce. Práce, nechce hlavy, pracovať nás ale baví. Usilovno začať nos, pracujeme pre radosť. Prajem vám, aby v tomto dome bola vždy láska, porozumie a podpora. A ja vám želám, aby tu nikdy nechýbala dobrota, štedrosť a láskavosť. Prajem vám priateľstvo, milosrdenstvo a toleranciu. Mojím želaním je, aby ste cítili v sebe úctu, oddanosť a vernosť. Radujte sa všetci spolu v tento vianočný čas. O túto radosť sa delte aj po celý zvyšok vášho života a všetkým ľuďom naokolo darujte úsmev. Čo sme to len porobili? Veď my sme ľuďom pomohli. A to pritom najradšej pomáhame čarodejníkom, bosorákom a netvorom. Rýchlo pretočme to! Mužie krídlo drobný pís, nechce sa mi od vás ísť. Aj ty odchádzaš, vieš, bol by som rád, keby si nás stala mojou starou láskavou mamou. A keby si chcela, mohla by si pre nás pestovať liečivé bylinky. Veľmi rada sa starať láskavou starou mamou. Tebe aj všetkým deťom v okolí.